No hello, dáme si dneska pre mňa nahrávanie číslo 2. V akom poradí to vy budete pozerať, neviem. Každopádne divízia Gekačko a Gekačko, video poslal Lapso. Takže budeme kúkať na Lapsa. Dve Gekačka v divízii, ja to hodnotím ako dobre, nechajme to tak, je to asi v pohode. Ja som teda ako proti v podstate týmto strandám niekedy, pretože nemáte takú tú... Normálne ma dneska napadlo slovíčko map control, po tom, čo to tu včera Henten rozprával. Ale neviete si s tým veľmi pomôcť, pretože fakt ako keby tie bitevky potrebujú nejakú aj nejaký spodu dedeček a podobne, takže no je to také, že keď nedostanete nejakého teammatea random, ktorý je teda ochotný pre vás chodiť spotiť a podobne, tak vy s tým bitevkami ste doslova že slepí hluchí a veľmi ťažko sa potom hrá. Gekačka sú možno na toto trošku lepšie, to je pravda, predsa len sekundárky Hydra a blablabla, takže dá sa to prepínať medzi sebou. Je to asi lepšia voľba ako dvakrát Yamato. Ale každopádne uvidíme. Teda ja som videl a musím teda povedať, že videl som veci, ktoré som v živote nečakal, že uvidím, ale dobre, no dobre. Poďme sa venovať tej teda, ako to chlapci zahrali, pretože Gekačko nemusím ani kvetna to opisovať, myslím, že Gekačko to pozná úplne každý. Grosser Kuri First, čo to je teda za sranda šáka. Na Tire 10 je nemecká bitevka, ktorá bola celé tie roky samozrejme topová nemecká bitevka na konci celej liney výskumnej. A pred ním bol Friedrich der Grosse a pred ním Bismarck. Samozrejme sa to zmenilo, to znamená, že dneska tam kráľuje Preussen na mesto Gekačka a s príchodom druhej liney bitevek nám samozrejme na 10-ke zakotvil aj Schlieffen, takže dneska je Gekačko loď ako označovaná ako špeciálna, to znamená tuším za uhlie bolo Gekačko, mám taký dojem, kto ho mal, ten samozrejme si ho nechal, a kto ho nemal a nestihol vyexpiť vtedy normálne, tak tým pádom už len za uhlie si ho kúpi. A do tohto celého došiel ešte Mecklenburg za ocel pre istotu, takže Nemci majú 4 bitevky na 10-ke. No. My to Gekačko kúkneme, strelali sme na Johana, a ten som teraz robil videjko, takže fajn, Montana posiela protiponorkové nálety. Tá ponorka je síce pred tými Gekačkami, to je pravda, ale samozrejme, mám dojem, že kapaník ďalej, ako tá Montana to poslala. My sme dali sekundárky na Montánu, a pritom Kremlin nám ide do ksichtu. No, Gekačko oproti v podstate všetkým tým jeho srandám, a.k.a. Schlieffen a Mecklenburg má nevýhodu, že nemá zrovna torpeda. A v tejto celkovo, tejto dnešnej mete toho, že tie lode v podstate, keď sa takto stretnú, tak v tejto situácii bolo fakt samozrejme super úplne mať tie torpeda na tie lodi, pretože však 4,5 km od vás Kremlin, tak ako by ste fakt len ho doslova obehli full speed okolo neho a poslali mu tam torpedka tučňakov do vody a vyšli ďalej. Takto v podstate farmíme Montanu sekundárkami. Naše druhé Gekačko za nás chytá bordel. Ponorka nám to ale torpí to Kremla, takže OK, je to fajn. My teda osobne neviem prečo nebucháme inak v tomto prípade Kremla. Ja teda rozumiem, že Montana ide broadside, takže tie sekundárky tam majú asi lepší efekt, ale predsa len ten Kremlin na čumák ako je väčší problém ako Montana do broadsideová. To bol pekný výstrel, samozrejme si dadlka pomôže. Ja osobne by som sa asi zbavoval nejaké tie väčšie hrozby. A Kremlin je teda vzhľadom na jeho pancíra všetko možno väčšia hrozba ako Montana. Ale v poriadku. On si vybral takýto cieľ, že Montanka je prvá a potom ten zbytek. Na naše druhé Gekačko mám, myslím, že dostal, už bolo pod policou HPček pred chvíľou, takže uvidíme, ako nám ten dopadne. Montanka nám točí druhú stranu pre istotu, jedna je nestačila, dobre, si myslím, že Montana sa aspoň príde skovať niekam a nechce dostať akože takú cez prdel. Ne, Montana si vybrala, že ešte dá druhú otočku, že asi je to tak, je to lepšie, fajn. Tak to je celkom milé, akože Montana sa rozhodla týmto spôsobom, sekundárky na ňu znova idú. Takže Montanka dobre, Montanka ešte dotočí krajší uhol, no výborne. Na Kremla idú ďalej torpeda, my máme Lutensa, takže trafených 100 sekundárok, nám to ešte zrýchli tie sekundárky, takže OK. Okidoki, to je fajn. Na toho Kremla mám dojem, že idú nezamerané torpeda, pokiaľ to dobre vidím od tej ponorky. Hej, sú nezamerané, takže celkom halus. Vidíš, toto je ten moment, prečo hovorím, prečo by som sa zbavil Kremla. Ten Kremlin strela po
Tyrpicovi nie po tebe, to je veľké šťastie, ale si mu akože fakt čistý broadside. Osobne by som radšej teda nevplával nejaké bitevke broadside, kde to je zbytočné stráta HPček. Dobre, Kremlin down, tak to povedzme, že aj napriek tomu, že ja by som jedl asi na Kremla prvého, tak dobre. V tejto situácii Kremlin si nevšimal teba, ale niekoho za tebou. Takže budíš. Montana stále zasypávaná sekundárkami, tá dostáva pekný výkrm. Myslím, že Montanka si túto hru zahrala úplne excelentne. Trojka je zostáva, to by sme mohli dopapať, je to tam, Montanka bet. Fajn, to sme vyriešili. Prežili nám ujde gekačka, takže fajn. My tu máme Johana s úplným broadsideom. Nepýtajte sa ma, ako je možné, že Johan si proste ešte do toho nacúvava, kámo, no tak to je, úha. Johan si povedal, že takto je to fajn. Sekundárky nemáme stále zamerané na ňoho. Teraz sme to tam preklikli, OK. Zadné dela boli celý čas domerané, kým bol pod dobrým uhlom. A veľmi pomalé reakcie na to, že teda dávno si mohol strieľať, ale veď... OK. Johan dostal. Sherbel nám tam vychádza. Ešte tam bolo Kičko. Neviem, prečo nemáš pustené hydro. Kičko má torpeda, ale... To plávalo okolo a zjavne ako torpeda po tebe nejdu, takže asi dobre, ale ja osobne, keď idem okolo lode, ktorá má teda torpeda na sebe, tak a mám hydro na lodi, tak jednoznačne chcem mať istotu, že nebudem plávať rovno a nedostanem torpeda, čo teda v mojom prípade samozrejme ja ich dostanem, aj keby som lietal na tom mori. Tu je to úplne jedno. Sherbel, teda Johan je dole, pekných 130 z úvodu, no tu je Kičko. Kičko, neviem, či nám tam nebyčlo, no čaká tu ste torpeda, ktoré sme mohli vidieť, ale nevideli, lebo nemáme hydroaktívne. Takže spapaj torpeda za to, že si nepustíš hydro. Tak, výborne. Je to tu. Opravu nemáme, máme len heal, takže budeme to dohealovať. Kičko nám sa niekde skovalo, tam je Sherburg, dobre. Sherbel sa točí smerom na nás, takže to je normál. Idú na ňoho, sekundárky sú zamerané, uuu, pekne, tak Fabi ho tam šupol, tak je to OK. No my teraz do toho Kička, čo už sme zamerali tými sekundárkami, ešte ne? Ne. Ešte stále sme nezamerali sekundárkami, neviem prečo. Prečo, už dávno tam nie sú sekundárky prepnuté na ňoho. Stále nie sú sekundárky prepnuté na ňoho. No jo, no. Idú len na automatiku. Keby boli prepnuté, tak je to ukázané, že sú zamerané. Neviem, ako máš postaveného kapitán, či tam sú manuály alebo nie, ale... Predpokladám, že keď to prepínaš, tak mohli by byť. Neviem, či teda... Iva mi je zamerané. Není ani Iva mi je zamerané, takže... Nechápem, prečo zrovna najväčšiu feature Nemcov nevyužívame. A prečo ideme len tak... Lieda bolo, to plávame, ale dobre. Toto sú také veci, akože mohol si mať aktívne jednoznačne. Iva mi má takisto torpeda. Zas to hydro nevidím aktívne. Kičko nám dohorlo, takže dobre. Lapso kill číslo 3, fajn. Teraz zamerané sekundárky na Ivami, výborne. Výborne, hydro stále nemáme. Ponorka sa nám zobrazila naľavo. Žiadne pozeranie na to, že je tam ponorka, OK. Dobre, dobuchaná Ivami. Tá ponorka za tebou bola v range tvojich ponorkových akože náloží proti ponorkových, OK. Ty si ju nevšimáš, ideš ďalej, fajn. Už máme spojenca, lebo tak na ponorku nám nabehli sekundárky. Ja by som teda ponorke radšej pomáhal aj s tými bombami, ale dobre. Pred nami je Zao a Rune, dobre. My máme aktívne R-ko, heal nám ešte fičí, takže fajn. No. Zao nejde takou rýchlosťou, takže dobre. Výstrel by mohla aj dobre dopadnúť. No, tak výstrel dopadol úplne luxusne. Pekne. 200 doma s Krakenom. Za 10 minút hrania, ja si myslím, že není o čom. Tu by som povedal, že všechno na parádečku, úplne v cajku. Ostáva nám tu Lexington, ešte jedna ponorka a Rune.
Na enemantská ponorka je u nášho Lexingtona. Tá ho tam naháňa vzadu, je to na minimape vidno. Takže ponorkou sa nemusíme my zapodievať a zaoberať. My si tu budeme teraz podávať rúna a v podstate teoreticky ešte spotneme Lexington. OK. Rún dostal, sedmičku, veľká ráže medaila, výborne. Tak to je medaila číslo 3. Ja by som teda čakal, že či mierne točíme akože smerom do toho kepu, ale nejdeme smerom do kepu. Neviem teda prečo. Prečo to obchádzame, ale fajn. Pozeráš sa smerom za seba, asi hľadaš tú ponorku a nevšimáš si minimapu, že je na konci mapy. Tvoj, myslím, že Fabi tam odchádza, tuším za to pomôcť Lexingtonu s tou ponorkou. Mám taký dojem, keďže sa vracia smerom naspäť. Takže ponorka bude v pohode. OK. No, rúm cez okraj mapy sa veľmi ťažko triafa. OK, to sa trafil dobre, ale pri šuchajúcich lodičkách je to také hro. Trošku horšie. Teraz zahlásilo, že našlo úbod ponorku. No, tak to je na konci mapy, takže to je pre teba. To je nič, to len informácia na minimape. Dobre, rúm ďalšia, peťka dole, fajn. To je celkom milé. No, ale rúm sa hýbe doľava a ty míriš na loď. A ten rúm sa ale hýbe smerom doľava, tak to je... Netrafené, no sekundárky v dosahu, dobre. Aspoň tie sekundárky. Teraz neviem, prečo točíš tú loď úplne dopreč. Teraz zrovna máš nabité zadné dela, tak už si mal stáť zadnými delami. Dobre, chvála Bohu, teda ako sekundárka urobila to, čo mohli robiť tvoje zadné dela, ale dobre, OK. Ďalšie 3 medaile pre istotu, aby nebolo nám ľúto. Nabehlo nám spojenec bok po boku a koordinovaný útok. To sú zase tie tímové medaile, takže dobre. Teda sekundárkový kill do toho. Je to fajn. Toto sme vypapali. Tam ako zatiaľ sme dobre, 6 kg 228 a... Výborne. Fabi trafil ešte aj tú ponorku proti ponorkovými, takže... Generálny ofenzíva, bratšivé zbrany. Momentálne rozmýšľam, že či vám chýba ešte nejaká tímová medaila, ešte jedna, ich 5, máte 4. Tak ešte jedna vám chýba. Teraz sa nespomínam, teda to je, ale ešte tuším jedna, tam je ich tam 5. Máte 4 z 5, čo je fajn. Ty máš sa o sebe 4. Á, díve sa, Lexington na kraju mapy. No fajn, tak tam je. Posledná lietadlovčička. Jako, musím povedať, že celkom... Že do tejto chvíle celkom taká žičlivá hra na gekačko. Jako neurazí absolútne. Ja si myslím, že s gekačkom 6 kg a 228 a ešte sme neskončili. Není úplne horších. No, tak to je ten úderný tím. To je tá posledná medaľa, ktorá nám chýbala. To je to všim za tie HPčka, že môžete dať, alebo 10 ľudí trafiť, alebo jak to je. Takže máme všetkých 5 medailí za tímovú prácu. Už ich tam viacej nie je, takže fajn. Domácich vlastných medailí máme 4 kuse. To znamená, máme tam spojenca, krakena v okuráži a samozrejme do toho sekundárkový kill. Sekundárky už vopred zamerané konečne, tak to je fajn, že ako náhle dojdeš do dostrelu, tak budú fungovať. Dobre. Postupne krájame Lexington, to je výborné. No a myslím si, že minimálne ďalšia medaila ťa čaká, pokiaľ to prežiješ túto bitku, čož by si asi mal pri tých HPčkách a tým, že Jarko nemáš použité, tak dojde určite ešte Dreadnought do toho. Takže 10 medailí ak vyšitých, to není úplne špatné, to si myslím akože medaily viacej ako stúžek hore, to už je iná bomba. To sa len tak akože nevidí, to sú takzvané tie veľmi podarné hry. Neviem prečo, no výborné, už som to chcel spýtať, že prečo mieríš na palubu hore zrovna. Tak. 5800, 200 si mu nechal. Tak to je trošku smolík. Je to tak. Vyžera tá lodička, nevadí, mohol byť kill číslo 7. Každopádne by som chcel oceniť túto jednu vec. Neviem, ako by som to opísal, ale toto vyhráva 100% u mňa vyhráva toto screenshot roku. Jako nelenže 10 medaily, je tam aj ten Dreadnought, čo som povedal, ale kámo, toto poslať ako screenshot, no keby som vám to pustil takto, tak nikto ani nevie. Takže si poviete, že asi to mal špatné, kámo, ale keď to dojde takto, tak to je topka. Lapso, ako replay si poslať vedel a nevieš robiť screenshot. Však stlačím, máš dole, vidíš to? Dole máš tie klávesy a táto klávesa, tuto by mala byť, že print screen, tak stlač print screen a v tom priečinku, kde máš lode, ti potom urobí krásne print screen obrazovky. Nemusíš to fotiť na telefón.
Každopádne, toto je 100% screenshot roku, ale 100% nie. My sa budeme venovať, aby sme sa dali takto, nech sa mu všetci nesmiete. Toto je veľmi dobrý výsledok na GKčko. Ja teda osobne by som, ako som komentoval v niektorých fázach hry, sa rozhodoval inak, diametrálne asi, že asi by som volil iné ciele a aj to hydro používal, keď chodím okolo lodi, ktoré majú torpeda. Je pravda, že ja ho síce používam, aj tak chytím torpeda, ty si ho nepoužil a dostal si len dve, tak je to celkom halu, že? Ja som mal asi Magdena torpeda v každej lodi, takže je to také celkom fajn. Každopádne, ja si myslím, že gigačko výborné. Máme samozrejme aj screenshot číslo 2, ale tak to je akože 2400 base expo, je to spôsobené tým, že sme boli desiatka medzi osmičkami. Samozrejme, tento screenshot už bol akože trošku zozumovaný, takže fajn. Myslím, že ste obidva aj s tým Fabmi zahrali dobre 8 kg na divíziu a hlavne tie divízne medaile hovoria o tom, že bolo to výborné. Kokos, ja normálne odpadám z toho odfočeného notebooku, je to topka, ja to dám takto. Dobrož, takže ja si myslím, že ako super, super. Také gigačko, doslova také akože, že presne keď vidíš takýto replay, tak si proste povieš, že kde je teda problém. Však zoberiem normálne nemeckú bitevku, dám full speed dopredu a idem durch. Stačí len mieriť doľava, doprava, ono to proste pôjde samé. Sekundárky tam spravili strašne veľa, vidíš počet hitov, ktoré si mal ty, počet citadel, ale tie sekundárky tam narobili strašný bordel, škoda, že nemáš tú podrobnú správu, by sme sa pozreli. Každopádne, díky moc za replay, bolo to veľmi príjemné pozeranie, myslím, že počet medalí hovorí som za seba, že tá hra bola viac ako vydarená, takže díky moc, všetkým ostatným ďakujem pekne za pozeranie tohto replayu a my sa počujeme v ďalšom videjku, prípadne na streame, pap.